Dobré ráno, drahé bytosti. Mám opäť inšpiráciu a chvíľku času. Budem sa trošku triasť, lebo kráčam po schodoch. Mám tu jednu tému, že žiadame o pomoc, o oporu, učíme sa otvárať sa tomu, že nám to patrí. A často narazíme na to, že ten človek nám to nedá. A väčšinou zostaneme takí skeptickí, že asi mi to nepatrí, alebo pre Boha, prečo mi to nedal a som z toho frustrovaná a tak ďalej. Ale dnes sa veľmi často deje, že žiadame tých, čo sú po ruke. Že žiadame tých, od ktorých si myslíme, že by sme to mali dostať. A tým na nich vytvárame tlak, tak ako ho vytvárame na seba a zacyklujeme sa v tom. Áno, potrebujem dostať toto od teba a keď to nedostanem, mám právo byť nešťastná a tak ďalej. A to sú vlastne veľmi zapeklité, začarované kruhy, z ktorých sa môžeme dostať jedine tak, že sa pozrieme na to v pravde. Ak mi to tento človek nevie dať, tak to od neho nebudem žiadať, pretože chcem od neho v tej chvíli nemožné. A sebe tým nepomôžem, ani jemu tým nejako nedám najavo, že ho vnímam. A ako môžem vlastne byť naplno vnímavá k druhým, keď nie som k sebe a nedoprajem si to, čo mi patrí z toho správneho zdroja. Predstavte si, že by ste si išli kupovať horčicu do lekárne. Alebo sa nechali operovať výrobcom lízatiek. Oni majú teoretickú možnosť, že sa to podarí urobiť, ale je to rozhodnutie, s ktorým veľa riskujeme a obávam sa, že sa nedostaneme k tomu, po čom túžime. Takže ak dnes alebo kedykoľvek budeš po niečom túžiť, hoci len po maličkosti, dobre sa pozri na to, od koho to žiadaš. Či je to tvoj vzorec, že ti to aj tak nepatrí a preto žiadaš od ľudí, ktorí ti to nemôžu dať. Alebo proste iba máš tam očakávania a predstavy, kto ti čo má dať. A keď toto celé zlúpneš, možno tam bude niekde človek, ktorý je pripravený dať ti to naplno, len si ho nevšimla cez svoje nastavenia a predstavy. A dopraj si to. Vyskúšaj si, kto sú tí ľudia okolo teba, ktorých žiadaš a či tam máš a prečo ich tam nemáš. Takých, ktorých môžeš naozaj požiadať a bude ti dané. A tvor si taký svet, v ktorom sa to dá. Ja som si pred pár rokmi myslela, že sa to nedá. A dnes som 100% presvedčená, že sa to dá a nielen u seba, ale aj u mnohých iných žien, s ktorými pracujem. Nie si na život sama. A keď potrebuješ, prídi do Betánie.